Ja skúsim, ja ešte dám tam dole. Dole bude najväčšia prestrelka, lebo tam najlepšie víno. Dobre, chalani, vy chcete ísť spolu? Môžete ísť spolu. Oni nás radia. Dobre, dvaja, štyria, a ešte ty môžeš s nimi dole, vlastne hore? Dobre, kto ešte chce ísť dole? Dobre. Dole na vlajku. Vy štyria pôjdete dole. No je kapitána Slovenská. A Mám. hore. Nepôjdeme cez kapitán Slovensko. Ja mám. Nie. Máme tak. Ani krok späť. Ste pripravení, bieli? Áno. Nemôžem brať celú, bo mi vypadla šrubka. Ale dám si šiltovku. Čo máš to? Ste pripravení, bieli? Áno. Jak chceme hrať? Bieli ešte minútku. Ste pripravení? Áno, generál. Bieli pripravení? Mám. Mne bebečka došli. Mal som skoro kill. Mi došli bebečka. Vieš, ako ja som... nevidel, ja som strelal do stromu, ja som videl to jedného kukača. A ja som proste prišiel. Mám vlajku. Na to nám nepomôže, keď tam nikto není. My či oni... To nám pomôže. Ale tak keď to berú teraz? Tak je tam kapitán Slovensko. Ahoj tam je. Kapitán Slovensko je tam. Tu už je, on je tiež mŕtvy. A tam Slovensko vloží. Tak mám nejaký lepší plán. Prečo nám to dal do neutrálu? Generál dal do neutrálu vlajku. Ja som tam úplne hore. Na doraz. Však keď ho stretneme, sa ho pýtame, že čomu. Idem Call of Duty Sniper, že by... Môžeš skúsiť. Minulo som tak išiel. S kým som to bol? Myslel s tebou, ne? Pite. S vlajkou sa neuteká. Ale nie, to bola iná vlajka. Aha. Kužel. Aha. Mi doš? A už úplne vlajku. Respawn, ja nemám nabito nič. Choď. Teraz. Som mal taký krásny kill, keby mi nedošli bebečka. A nemám nabitý ani druhý zásobník. Vybalia to. Bo ťa to baví.
buď ťa to baví, a je to lepšie, ako keby si kuril alebo pil. Veľujte ide hecka. Pil si? Aha, tá. Kuril si? Aha. Vieš, jak sa hovorí, pil si, nepil si, debil si. A kuríš. Z rukavičok sa nedá otvoriť balíček s gumičkami. Veľiteľ sa vrátil. Nikto nič, tak to ťa tráfi. A možno kým si nedal tú vlajku. A generál ju dal dole. Zas? Dobre. Budeme sa Čo? Obsadil ju? Nie. Medic! Respawn. Ideme. Żeby rukawice. Mám! Mám! Koniec Amen Dolores. Kapitán Slovensko, ty si naša jediná nádej. Rýchle som. Zas, idem. To isté jak ja. Mám! Kapitán Slovensko točí.
ich obídem. Oni sa spoliehajú nad tým, že furt ide na tej istej ceste. Vysielačka. Kapitán Slovenska 2.0 sa vracia. Budú. Netuším. Poďme tam a vyflautujeme ich. Oni strieľajú keby od generála. Oni patkajú, oni sa kopnú džúry. Čo tu robíš? Tu hneď je nepriateľ. Hneď ak bude leknúť, toho vyflautujeme. Vypadni hecka. Respawn! Dostal! Dostal! Krieš ma! Idem! Za vlajkou jeden! Mám!
Ja ne znam či som úplne krivý, čo oni nepriznávajú. Tam hneď za vlajkou jedna, ja neviem, či mám hroznú mušku, či on nepriznáva. Jedno z toho určite. Jak vyzerá? Neviem, od 2 metrov krajeva som videl, jak sa hýbe. Aha. A ja som mu dal 4 dávky do chrbáta. Hejže, kamo. Hej. Ja som prišiel hore sám, keď som vystrelil svojho. Respawn! Ale iba jeden pristal. Tak asi mu mal dať stažbu do hlavy. Ten s očmi predo mnou! Nie. Mám! Nie tak dal do vesi, aký bol predo mnou. Ale asi do lesu. Musíme ich vyhnať z dola, bo oni nás z dola strieľajú. Musíme ho přejít zo zádu, bo stále na nás Tak strieľajú. vždycky to ten jeden, ktorý nepriznáva a všetkých zabíja. Tento s očima na prúbe, nie? Tak poďme reportu, nie? Keď vieš, kto to je. Nie som si na 100% istý, ale mám pocit, že som ho raz strelil. Nie som si istý. Ja Bola som jednoho 100% trafil a potom, jak som bol mŕtvý, som šiel dole. Povedal som mu, len našťastie to dal. Tam je jeden vpredu, ktorý kempí a nepriznáva. Ten s očmi, nie? Na helme. Á, to už asi. Alebo to poďme nahlásiť, kamo. Poďme nahlásiť, nemyslíš? Ale nie som si istý, ja... Nemyslíš si, že je divné, že máme presilu aj takto dáva ten jeden? Nemyslíš, že to je divné? Ale zase... Ako napríklad aj jeden z ich týmu, to ten Gilly, tak ja som... Kúkaj co robí. Savannah Gilly. Ale potom som šiel, lebo ja som šiel že z hora úplne. Ten, čo mal SVDčko? Myslím, že to je on. Ja som ho... Nevidel som, čo mal za zbraň, ale videl som... Respawn! Sorry.
my, keď ste žili, tak mi pomôžte tu pomôcť, ono predo mnou je jeden. Tak ty tam si bol. Nič. No furt ak to... No. Ja som myslel, že po mne strieľa kmeň.